domov sociálnych služieb pre deti a dospelí Galanta existuje vlastne 30 rokov. V súčasnosti poskytujeme sociálnu službu 25 klientom. Starajú sa tu o mladých dospelých s Downovým syndromom. My s touto organizáciou spolupracujeme aj v rámci potravinovej zbierky Podiel sa a pomôž celoročne a rozhodli sme sa aj takouto našou prítomnosťou ich potešiť, spraviť si naozaj príjemný deň a napiť si zo pár fantastických medovničkov. Nachystali sme cesto, ktoré sme spoločne rozvalkali, sme ho spoločne potreli vajíčkom, vykrojili sme rôzne tvary a ozdobili sme ich. Ozdobovali sme perničky. Ja som to vykrojila. A ja som zdobila perničky. A rozdáme a podelíme sa druhým. Toľko lásky do toho varenia, do tej činnosti nevie skoro nikto dať a je to veľmi krásne ako vidieť, ako si to užívajú. Pre nich je to niečo úžasné, kde dokážu prejaviť svoje emócie, veľmi majú radi populáciu cudzích ľudí, veľmi rýchlo sa spriatelia, zblížia s každým, sú spontánni, veselí a veľmi, veľmi dlho čerpajú z tej dobrej energie počas roka. Títo ľudia sú naozaj plní lásky. Bol to deň plný boskov a naozaj skvelý pocit, že sme ich takto mohli potešiť a rozdať aj z našej strany trošku tej pomoci voči ním. Čo by sme odkazali divakom? Asi, že ak chcú aj oni pomôcť ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú, tak môžu tak urobiť v každom jednom Lidli v rámci našej potravinovej zbierky.